Rozi. Ahoj, Erik. Prepáč, že ťa budím. Máme prípad. Súradnice som ti poslal do správy. Dobre, idem. Toľko myšlienok. Toľko pocitov. Dá sa ešte niečomu veriť? Čo počúvať skôr? Rozum či srdce? Keby to bolo také jednoduché, oddeliť rozum od emócií. Prečo nedokážeme premýšľať bez emócií? A prečo nedokážeme plakať bez rozmýšľania nad dôvodom? Prečo? Niekedy máme pocit, že je všetko proti nám. Nikto nám nerozumie. A čo horšie, ani nikdy nebude. Ľudia zabúdajú. Niektorí na to, že okrem rozumu treba používať aj srdce, a u iných je to zas naopak. Ľudia, ktorí sa riadia srdcom, končia sami a opustení. Tieto dva extrémy blúdia svetom, ako hviezdy oblohou, unášané prúdom času. A tá slávna veta, že čas zahojí rany, sa stáva len prázdnou frázou. Ľudia sa menia na monštra v pravom slova zmysle. A tak svet dýcha prázdnotou. Láska, nádej a spravodlivosť sa stali len zápisom v histórii človeka. Nedokážeme pochopiť, alebo len nechceme. A čo taký vrah? Vrah taktiež premýšľa, ale určite nie srdcom. To sú ľudia. Človek, podriadený srdcu, sa ale stále bude usmievať. Lebo svoju rolu, hereckú rolu života, hrá so vstýčenou hlavou. Človek bez srdca nie je človekom. Prečo si navzájom ubližujeme? A prečo to robia priatelia? Nič. Naozaj nič neboli viac, ako keď nás rania naši najbližší. Smutným faktom je, že práve tam, kde hľadáme útechu a porozumenie, sa skrýva faloš a intrigy. Kto ublížil, zostane nepotrestaný a s úsmevom obklopený priateľstvom. Zatiaľ čo ten, ktorý pomáha, preplače celé noci sám, len tma a ticho sú mu priateľmi. Avšak ráno znova utrie slzy a s úsmevom vykročí proti svojim trýzniteľom. Dokedy? Každá nádoba má svoje dno a každý príbeh svoj koniec. Svetu vládne úzkosť, smútok a bolesť. Ani rozum, ani srdcervúce emócie dobrých ľudí nezmenia to, že sa z nás stávajú monštra, starajúce sa len o seba. Jediná pravda je tá, že sa už nedá veriť nikomu. A to ani len sebe. Ahoj, Richard. Ahoj, Erik.
Tak čo to tu dnes máme? Vraždu, šéfe. Ako sa má Laura? Á, vieš ako. Deti, večné hádky, nikdy nie som doma. Á, nechajme to tak. Venujme sa radšej práci. Čas smrti? Približne okolo polnoci. Príčina smrti? Ťažko povedať pri toľkých bodných ranách. Preboha. Aké monštrum mohlo toto spáchať? Neviem. Koroner povedal, že má 12 bodných rán. Obrané zranenia. Dobre, a... detaily si nechaj pre seba. Ja som slepý. Vypočujte svedkov a všetko ma informujte. Jasné, šéfe. Toto je výsledok ľudskej evolúcie. Ľudia bez štipky zdravého rozumu. Zaslepení vlastnou nenávisťou jeden k druhému. Takéto monštra by nemali mať právo žiť. Hoci, asi je to trochu pokrytecké. V každom z nás sa ukrýva monštrum. Je len na nás, či ho pochováme, alebo vypustíme na svetlo sveta. Veru tak. Chceme lepší svet, ale vieme si ho naozaj predstaviť. Ľudia sú ozaj monštra. Môžeš vlastne tieň, Erik. Alebo tak. Snáď sa ma nebudeš báť. Jediný, koho by sa mal báť, si ty. O čom to hovoríš? Nespomínaš si? Na to mladé dievča. Nie. Nie. Klameš. Klameš. Jediný klamár. Si tu ty, Erik. Detektív. Či chladnokrvný vrah. Neboj sa. Čoskoro sa dozvieš pravdu a budeš pohltený temnotou svojej vlastnej duše. Volané číslo je nedostupné. Po zaznení zvukového signálu zanechajte... Dobrý večer. Dobrý večer. Vy ste detektív Franer? Áno. Tak čo? Ste si tým istý? Áno. Chcem sa pozrieť do očí vrahovi svojej sestry. V poriadku.
Poďte. Ahoj, Erik. Erik, vnímaš ma? Richard, na čo si sem prišiel? Chceš počuť príbeh? Rozprávočku na dobrú noc. Tak ja ti ju poviem. Ale toto pán by mal radšej odísť. Hrozia nočné mori! Cítiš vinu za to, čo si urobil? Vinu? Nie, necítim vinu. Vinu cítia iba tí, ktorí majú dušu a srdce. Odpusti si ten sentiment na mne! No tak, ešte v tebe muselo ostať kúsok súcit. Nemám súcit! Necítil som súcit, necítil som vinu, necítil som nič! Cítil som len ten strach v jej očiach. Pocit úľavy a pocit vzrušenia. Mal si ju vidieť. Prvé bodnutie ani necítila. To druhé, na tom som si už dal extrémne záležať. Dal som si na ňom záležať. Áno. Bodal som, bodal! A v jej agónii, trýznení a utrpení som na chvíľku prestal. Prestal som a dal som jej nádej, že ešte môže žiť! Položil som ju na zem. Priložil som jej prst na pery. Ja ho zabijem! Nie! Ufane, ja si diera, oče! Mal si to počuť. Priložil som jej prst na pery. Prišiel som k jej ušku a jemne som tam zašepkal. Cítil som, ako jej v očiach vyhasí na život. Dorazil som ju. Ležala tam. Bez života. Bez života. Mal si ju vidieť. Všade okolo bola. Krv. Červená. A prenikalo sladká. A ja sa zvačilo! A bodal ďalej! Richard, nepáči sa ti rozprávka, nepáči sa ti príbeh. Nechápem, že som to nevidel. Môj najlepší priateľ. Mrzí ma to, Erik. Čo? Čo ťa mrzí? Že som nevidel, aké monštrum sa z teba stáva. Ja? Monštrum? A čo ty? Pokrytec. Workaholic. Nič iné, len práca! Už si nebol tak dlho doma, len toľko robíš. Ozaj, ako sa mala by? Po dnešnom dni sa už snaď hádať nebudete. O čom to hovoríš? Nechal som ti doma maličký dárček. Predtým, než ma zavreli sem. Na tvoj príkaz! Wow! Wow! No čo, Richard? No čo? Nejdeš si to domov skontrolovať? Čo si urobil? Čo si urobil? Bež, Richard. Bež. Oh.